Tento program je založený na skutočných udalostiach. Tento program je založený na skutočných udalostiach. Vražda študentky práva Lorraine Giddings. Měla jsem pocit, jako by mi někdo vytrhl srdce z těla. Kdo by... Tento program obsahuje dramatizácie. Niektoré podrobnosti boli zmenené. Niektoré podrobnosti boli zmenené. Inštruktorka aerobiku Donna Gilkyová mala nekonečné množstvo energie.